Čo sa ti najviac páči na Gazkabane? Tak environment na 100%. Kuchárky, upratovačky. Školník. Odchod z neho. Čo spravíš, ak ťa napadnú dementory? To už je vec okamihu. Čo sa ti páči na gasáckej Hermione? Riadna. Šup. To tam veľké a spracujeme sa tam všetci. Čo používaš, aby si prežil pobyt v Gazkabane? Mojito. Rum. Reze starej babi. Kto je hlavným spojencom Voldemorta? No, pani profesorka Iveta Onušková. Slivková. Pratovačky. Typci, čo štíkajú zámky. Melinda Fabová. Vrátnička. Aj profesorka Faško. Šanderová vraveli. Tak on je. Šanderová vraveli. Čo spravíš ako prvé, keď ťa pustia z Gazkabanu? Sex on the beach. Nie, aj náhodou. Jasne. Budú to najväčšie prdolu celý les. Ako by nemal vyzerať väzeň z Gazkabanu? Ja som čistý. Nežúrujem. Vyčini si na tajaku. Ma tam nezobrali? Ja nenavštívim v teba. Kde budú podľa teba útočiť temné sily? Opekačka, megastreda. Pod Bánošom. Tajak. Ministrina. Kapitol. V pivnici. Kde budú naozaj pôsobiť? Na gase.